Tak Michal u nás absolvoval 3-týždňový kurz zvárač na čierny materiál. Tak Michal, odkiaľ si? Z Nálepkova, z východného Slovenska. Tak čo hovoríš, mal si predtým nejaké skúsenosti vo zváraní? Nemal som žiadne. Ako si sa u nás mal, ako sa ti darilo? Bola to výborná atmosféra, Maťo ma veľa toho naučil, fakt sa tu na každému individuálne venujú a sa tu stále len zvára, čiže fakt som to aj chytil do ruky. A čo by si odporučil tým, čo sa stále nevedia rozhodnúť a váhajú? Určite by som do toho išiel a keď aj váhajú, tak nech si to prídu aspoň skúsiť na jeden deň, ale určite neúľubujú. Ďakujeme a prajeme všetko dobré. Ďakujem. Everybody in the area ain't messing with the herd.